Šťastie, zdravie, pokoj svety vinšujeme vám. Či ste starí, lebo deti nezáleží nám. Zďaleka sa berieme, novinu vám nesieme. Čo sa stalo dnešnej noci v meste Betleme? Posiela nás k vám, aby ste mu niečo dali, zaniesť mu to mám. Chlebík ten už nechce brať, nakrmila ho už mať, radšej to liar, lebo duka dračte mu poslať. Času stáť, veď nám treba do Betlema ísť ho kolísať. On je veľmi bohatý, všetko štedro odplatí.